COVID-19, COVID-20, COVID-21. Korona do Vianoc nezmizla a je s nami aj v novom roku. Okrem ďalších kôl plošného testovania sa prioritou stáva aj plošné očkovanie. Keď príde na rad, zaočkovať sa dá aj prorektor Trnavskej univerzity v Trnave, docent Marek Majdan, ktorý v Lani založil Inštitút pre globálne zdravie a epidemiológiu. Prinášame vám aktuálny rozhovor o súčasnej situácii, ale aj o očkovaní, superšírení koronavírusu a o svetle na konci tunela. Pán rektor, dnes sa rozhodne o ďalších opatreniach vlády v boji proti COVID-19. V čase nášho rozhovoru teda ešte síce nie sú známe, ale hovorí sa najmä o ďalších kolách plošného testovania. Aké opatrenia by ste navrhol vy? No, z podstaty tejto pandémie a ochorenia, ktoré ho spôsobuje, plynie to, že je tam v podstate niekoľko veľmi jednoduchých faktorov, ktoré predurčujú jeho rozširovanie a rýchlosť toho rozširovania. To je miera mobility, miera stretávania sa ľudí a to, že či ľudia používajú dostatočným spôsobom individuálnu ochranu, to znamená rúšky, a do akej miery sa vlastne tie opatrenia dodržujú na tej individuálnej úrovni a tým pádom to má dopad na tú komunitu. Potom na druhej strane sú samozrejme veci ako organizované testovanie, organizovaná vakcinácia, dohľadávanie kontaktov, izolácia, vymáhanie týchto opatrení. Akým spôsobom tá epidémia alebo pandémia teda pokračuje, závisí od toho, aká je vlastne aký je nejaký pomer implikácií, prísnosť, proste, ktoré sa snažia týmto záležitostiam nejak zabrániť alebo teda podporiť obmedzenie toho šírenia. Čiže v tomto zmysle je aj tá odpoveď. Je veľmi ťažko povedať, že čo kde funguje. Nemám ja k dispozícii tak detailné údaje, aby som vedel povedať, že kde konkrétne treba čo, lebo to môže byť špecifické pre okres a pre región. Ale ak sa môžeme vrátiť k tomu plošnému testovaniu ešte, tak to sa ukázalo ako pomerne efektívna forma izolácie veľkého množstva aktívne infekčných ľudí z populácie. Čiže v tomto zmysle ja si myslím, že testovanie takto v plošnom meradle tými antigenovými rýchlotestami nie je zlý nápad. A druhá vec je, že treba zvážiť to, do akej miery sa v danej situácii dá uskutočniť a v akej veľkej miere. Treba pozerať na to, že ak by to malo nejakým spôsobom, poviem to tak, že kanibalizovať tie ľudské zdroje, ktoré potrebujeme v nemocniciach alebo pri vakcinácii, tak toto nie je cesta. Ale ak sa to dá zabezpečiť mimo toho, teda bez toho, že by to malo nejaký dopad na poskytovanie zdravotnej starostlivosti, tak si myslím, že to nie je zlý nápad a že to môže mať svoj efekt. Práve keď spomíname to plošné testovanie, tak proti nemu sa v posledných dňoch ohradili nielen politici, ale teda niektorí vedci. Vy teda hovoríte o tom, že môže to mať efekt. Práve na jeseň sme zažili viaceré tie kola plošného testovania a tie čísla aj tak išli hore. Ako si to potom vlastne vysvetľujete, že tá epidémia vlastne ďalej pokračovala a zdá sa, že práve aj tie Vianoce boli také rozhodujúce? Tie čísla išli naspäť hore, pretože to plošné testovanie urobí to, že nárazovo odizoluje pomerne veľa chorých, ktorí by možno iným spôsobom tomu testovaniu identifikácii unikli. Druhá vec je však to, že na to musí nasadať kontinuum proste nejakých opatrení a nejakej stratégie, ktoré zamedzí tomu, že sa opätovne tie infekcie vlastne rozšíria. My keď urobíme to plošné testovanie, to neznamená, že stiahneme, alebo že sa nám podarí identifikovať všetkých chorých. To nie. A oni keď ostanú v populácii a keď sa uvoľnia opatrenia, tak samozrejme, že riziko toho, že tá situácia sa znova zhorší, tu je. A presne to sme videli. My keď máme zachovanú mobilitu, otvorené hranice, mobilitu medzi okresmi, otvorené školy do určitej miery boli. Takže tam to všetko predurčuje to, že tá epidémia neskončí, čiže kým tá mobilita tam je. Takže
tá opozícia k tomu testovaniu plynie z toho, že je tu strach o to, aby sa neodčerpali zdroje z tých nemocníc ľudské, to znamená pracovníci, ktorí to musia zabezpečiť, ale tam ja si myslím, že sa to dá zabezpečiť aj iným spôsobom. Neviem, či na to teraz je v tejto situácii čas za ten týždeň a pol, na ktorý sa to plánuje, aby sa proste vyškolili ľudia, ja neviem, napríklad študenti ošetrovateľstva alebo verejného zdravotníctva, iných zdravotníckych odborov, ktorí by tie testovania možno boli schopní urobiť, len súčasná legislatíva im to neumožňuje. Takže je to dilema, ako nie je to jednoduché povedať, že či áno alebo nie, ale ten princíp toho plošného testovania nie je zlý. Aj tí ľudia, ktorí oponujú tomu celoslovenskému, tak sami hovoria o tom, že v tých najpostihnutejších regiónoch alebo vo veľkých podnikoch to má veľký význam a s tým ja súhlasím. Odhľadnúť od toho testovania naozaj témou a prioritou v týchto dňoch a bude aj v ďalších dňoch očkovanie. Nemali by sa práve tie zdravotnícke kapacity aj zdroje štátu, ktoré má, povedzme, tie finančné, orientovať viac na, povedzme, nákup vakcín a na očkovanie populácie, možno v nejakej intenzívnejšej miere ako doposiaľ? Určite áno, len tam ja nemám pocit, že by či už vláda alebo pandemická komisia nemala očkovanie ako prioritu. To určite áno, len problém s tou vakcináciou je to, že tam sú určité externé faktory, ktoré neovplyvním, a to je v prvom rade distribúcia tých vakcín. Čiže tá je v obmedzenej miere. To znamená, že my, kým sa nám podarí zaočkovať dostatočne veľkú populáciu na to, aby sme na populačnej úrovni ten efekt tej vakcinácie videli, tak nejaký čas uplynie. To znamená, kohokoľvek, keď zaočkujeme, tak on je individuálne chránený. Ale ten hlavný význam tej vakcinácie, teda nie hlavný, ale ten druhý význam tej vakcinácie je v tom, že sa nám podarí vytvoriť kolektívnu imunitu v tej spoločnosti. A to je trošku beh na dlhšie trate. Je tam niekoľko faktorov. Keď spomínate tú kolektívnu imunitu, tak to bolo vlastne takou aj našou témou posledného rozhovoru, ktorý vlastne bol v Lani na web stránke Trnavskej univerzity. Bol to inak mimochodom najčítanejší článok za minulý rok. A vlastne tam ste práve povedali, že vlastne získaním kolektívnej imunity dostaneme nákazu vlastne pod kontrolu. Ale tá kolektívna imunita nie je celkom tak všeobecne prijímaná, ako keby boli isté rezervácie voči tomuto pojmu. Ako si teda vysvetliť tú kolektívnu imunitu a vlastne ako ju dosiahnuť? A teda stále si stojíte za tým, že je to tá cesta, ako dostať nákazu pod kontrolu? No, v prvom rade si za tým stále stojím a o tom je celá táto vakcinačná kampaň. O tom, aby sme získali, respektíve aby sme sa kriticky priblížili hranici tej kolektívnej imunity. Si povedzme, čo to kolektívna imunita je. Tá kolektívna imunita je stav, keď v populácii máme takú proporciu ľudí, ktorí majú protilátky proti akémukoľvek infekčnému ochoreniu, v tomto prípade tomuto koronavírusu SARS-CoV-2, na to, aby ten vírus mal problém si nachádzať hostiteľov, ktorých dokáže prežiť a prostredníctvom nich sa rozšíriť. No a toto sa vlastne odvíja od toho primárne teda, ako rýchlo sa ten vírus dokáže šíriť. A to je vyjadrené tým reprodukčným číslom. A od toho reprodukčného čísla sa vlastne v tom najjednoduchšom ponímaní tá hranica tej kolektívnej imunity, to znamená to percento ľudí, ktoré potrebujeme zaočkovať na to, aby tá infekcia vlastne nejakým spôsobom vymizla alebo ostala sporadická, je. No, teraz na Slovensku sa pracuje so scenárom, že to reprodukčné číslo je zhruba 2,5, teda niekde medzi 2 a 3, a z toho teda plynie to medializované číslo, ktoré hovorí o tom, že potrebujeme zaočkovať 3,3 milióna ľudí, čo je 60% teda slovenskej populácie, tých 3,3 milióna. Trochu prehliadaný fakt je to, že vakcíny, ktoré sú schválené, tak nie sú schválené na použitie v úplne celej populácii. Čiže tá vakcína, ktorou sa teraz očkuje primárne, teda Pfizer-BioNTech, je schválená na použitie u 16-ročných a starších. Ostatné zatiaľ len u populácie dospelých, pokiaľ viem, možno sa niečo zmenilo medzičasom. Ale je to spôsobené tým, že do tých klinických skúšok boli naberaní len dospelí ľudia.
teraz tie firmy v tých klinických skúškach pokračujú a naberajú tam aj deti na 16, teda adolescentov na 16 rokov. A v niektorých skupinách sa začínajú objavovať deti na 12 rokov, práve preto, aby po prebehnutí tých skúšok a overení bezpečnosti tých vakcín sa aj táto skupina mohla očkovať. Každopádne, teraz sme tam, že môžeme očkovať len 16-ročných a starších. To znamená, že tých 3,3 milióna ľudí, ak by sme chceli, dajme tomu, v priebehu niekoľkých mesiacov alebo do leta získať toľko zaočkovaných ľudí, musíme nájsť v populácii 18 a viac ročných, respektíve 16 a viac ročných. A tu máme zrazu do 60%, 72% alebo 75% populácií. A keď si toto dáme do kontrastu s tým, že podľa tých prieskumov, ktoré boli robené, je tá ochota dospelej populácii očkovať sa okolo 30%, tak môžeme naraziť na veľký problém. Čiže áno, tá kolektívna imunita je jedinou cestou z tohoto von v dlhodobom kontexte, pretože inak nám nedostane nič iné, len do nekonečna pritvrdzovať, uvoľňovať tie opatrenia, ktoré máme tak, aby sa nám nepreťažil zdravotnícky systém, aby sme nemali tisícky hospitalizovaných a stovky úmrtí. Čiže toľko to by som k tomu asi na teraz. Medzi prvými zaočkovanými v Teranskom samosprávnom kraji boli aj rektor Teranskej univerzity René Biliga alebo dekan fakulty zdravotníctva a sociálnej práce pán profesor Jaroslav Slaný. A teda mal som z ich vyjadrený pocit, že obaja teda tvrdia, že očkovanie je to šancou, ako sa vrátiť do normálu a dokonca teda ako aj obnoviť ten akademický život a znova priniesť študentov naspäť na univerzitu. Jednak súhlasíte s týmto názorom a taká druhá vec je, že či môžeme očakávať ten návrat študentov, teda v prípade aj teda nejakého úspešného očkovania, povedzme už v letnom semestri ešte tohto akademického roka? To je veľmi ťažké povedať. Čo sa týka letného semestra, tam budem rezervovaný, pretože tam naozaj to je tak blízky horizont, že je veľmi ťažké povedať, či sa situácia dostane takým spôsobom pod kontrolou, že to bude možné. Ten jesenný semester alebo ten zimný semester, začiatok ďalšieho akademického roka v podstate bude závisieť od toho, akú proporciu preočkovanosti v tej populácii dosiahneme. Pretože my, keď nedostaneme tú infekciu pod kontrolu, tak na jeseň, možno teraz, keď sa tá situácia zlepší na jar alebo v lete, pravdepodobne áno, tak na jeseň nám znovu môžu hroziť ohniska alebo prepuknutia nejakých možno lokálnejších epidémií, ale situácia určite bude pod kontrolou a bude hroziť aj rozšírenie. Čiže čím viac ľudí zaočkujeme aj v tej mladšej populácii, teraz už hovoríme o tom, tak tým bude vlastne nižšia pravdepodobnosť toho, že v nejakej väčšej miere tá epidémia sa znova vráti potom na jeseň, ak by sa teda ju podarilo dostať pod kontrolu nejak ďalej. Dáte sa zaočkovať aj vy? Celkom jednoznačne. Hneď ako prídem na rad, tak budem búchať na dvere nemocnice, že sa chcem zaočkovať. Stretol som sa s tým názorom, že prioritne teda by sme mali zaočkovať starších ľudí, rizikové skupiny. Napadlo, či práve to očkovanie nie je riziko pre takéto skupiny, pre povedzme staršiu populáciu. Tá stratégia toho, že treba zaočkovať tých starších a rizikové skupiny, je veľmi správna, pretože problémom tejto pandémie nie je vysoká relatívna závažnosť tých ochorení a vysoká relatívna smrtnosť, pretože oni sú v podstate relatívne malé. Keď si zoberieme podľa teda analýz, ktoré som si ja urobil, je zhruba niekde medzi 2 až 6% tá proporcia ľudí, z tých, ktorí sú aktívne chorí, sú v nemocnici. Osciluje to niekde tam. A tá smrtnosť, to znamená počet ľudí z tých, o ktorých vieme, že ochoreli, je niekde pod 1,5%. To je pravdepodobne ešte nadhodnotené,
pretože tam do toho menovateľa by sa mali zarátať aj tí, o ktorých nevieme, že to ochorenie majú a majú ho. To znamená, že ten relatívny počet tých závažných dopadov je relatívne malý. Ale ak narastá vlastne, nie tak, že z tých ľudí, ktorí tie závažné dopady majú, tak veľká väčšina sú ľudia, ktorí majú nejaké chronické ochorenie, majú vyšší vek, alebo sú iným spôsobom riziková skupina. To znamená, že keď my zaočkujeme najprv tých a oni budú individuálne chránení, tak nám odpadne tento problém do veľkej miery. To znamená, že tá infekcia, aj keď sa bude šíriť, tak bude prevažne to budú prevažne ochorenia, ktoré budú mať ľahší priebeh, nebudú vyžadovať, dajme tomu, hospitalizáciu a úmrtia už teda do ešte menšej miery. Čiže toto je veľmi správna stratégia. Ja osobne som si nemyslel, že teda ešte v januári tohto nového roka 2021 sa s vami budem rozprávať o pandémii. Neviem, či to bolo len zbožné želanie, a naozaj som si myslel, že COVID-19 bude maximálne teda tým COVID-20 a skončí do Vianoc. Častočne sme to už načrtli, ale skúsme zopakovať, prečo sa tak nestalo a prečo tu máme de facto ten COVID-21. No, táto situácia sa môže kľudne ťahať ešte niekoľko rokov dopredu pri všetkom úsilí, ktoré vynakladáme na zvrátenie. Ale v podstate to plynie najmä z toho, že to je nový vírus, lebo bol nový vírus a v podstate nikto z populácie na ňo nemal imunitu, to znamená, že mal úplne voľné pôsobenie. A druhý faktor bol to, že sa nezachytilo jeho to prvotné rozšírenie globálne a tým sa z neho stala pandémia, lebo však boli aj iné ochorenia, ten prvý SARS, MERS a niektoré ďalšie, ktoré sa podarilo včas podchytiť takže sa nerozšírili v globálnom meradle. No a z toho to vlastne plynie, že keď ten vírus sa raz rozšíril a nepodarilo sa ho eliminovať v tom ranom štádiu, tak on vlastne v tej populácii žije a vlastne jeho šírenie závisí len od toho, že aká je veľká mobilita stretávania sa tých ľudí, ako veľmi on vie vlastne preskakovať z jedného človeka na druhé. To je tak veľmi jednoduchšie povedané, pretože stále aj teraz, keď vlastne máme jeden rok tej pandémie za sebou, je veľká väčšina tej populácie stále bez imunity. A toto sa zmení len a len tým, že tú populáciu budeme očkovať, pretože iná alternatíva je to, že ten vírus by sa pomaly rozširoval, tá imunita by sa kolektívne získavala. A to je proces, ktorý by trvá roky a ktorý by začínal znova kvôli mutáciám a podobne. Takže to takto nejde. Takže opäť sme vlastne pri tej kolektívnej imunite, čo vlastne znamená, že buď tá populácia má vlastné látky alebo tie protilátky, s ktorými bojujú s tým vírusom, alebo získa ich zaočkovaním. V podstate to je cesta. To je jednoduchá rovnica. Inak nám neostáva nič iné, len proste príjmať opatrenia na minimalizáciu kontaktu a mobility. Mám pred sebou dáta, ktoré vlastne zbiera Johns Hopkins University, ale mám ich teda z blogu Our World in Data. No a vlastne vidím pred sebou graf testov, ktoré sú pozitívne za celý ten rok tej pandémie. A naozaj tam, keď sa pozrieme marec, tak tá situácia bola na Slovensku zhruba okolo 5%, alebo pod 5%. To znamená, že zo všetkých testovaných bolo len takéto nejaké relatívne nízke percento pozitívnych. Ale tie čísla naozaj dramaticky narastli na jeseň, okolo 15-20%, dokonca pík bol niekedy práve v januári tohto roka. Viac ako 30% všetkých testov bolo pozitívnych. Mojím takým úplne laickým pohľadom sa zdá, že teda ten vírus si naozaj prechádza tou populáciou a prakticky sa začíname premorovať. Je táto moja interpretácia správna, alebo váš pohľad je teda iný? No, ak by sme chceli hovoriť o tom, že sa premorujeme, tak ten počet pozitívnych prípadov by sme skôr mali vzťahovať k populácii a nie k počtu testov. Ale tá pozitivita tých testov
je taká miera, ktorá hovorí niečo, ale nie je úplne smerodajná vo všetkých smeroch. To, že sa to začalo sledovať, plynie z toho, že Svetová zdravotnícka organizácia niekedy začiatkom minulého roka na jar povedala, že by to malo byť pod 5%. A odtedy sa to sleduje, len treba povedať, že tam je veľa faktorov, ktoré môžu vplývať na to, ako tá miera pozitivity vyzerá. A nie je to úplne porovnateľné krajina ku krajine, a možno ani región k regiónu. Poprvé, ako do určitej miery to zohľadňuje to, že ako efektívne vieme dohľadávať tie potenciálne kontakty tých infikovaných ľudí. Tam to, že to stúpa, môže byť vyjadrením toho, že klesá schopnosť dohľadávať všetky tie potenciálne kontakty a tým sa dohľadávajú len tie najbližšie a tam samozrejme, že pravdepodobnosť toho, že tá pozitivita je vyššia a potom tá miera pozitivity je vyššia. Druhý faktor je ten, že ako náhle že keď sa zaviedli tie antigenové testy v širšom ponímaní, tak veľa ľudí, ktorí chodilo na PCR testy ako samopláca, teda to znamená nie indikovanie na základe kontaktov identifikovaných, tak prešli na tie antigenové testy a tým pádom je menšia množina uskutočnených tých PCR testov, z ktorých možno väčšina z tých samoplatcov by bola negatívna, pretože to môžu byť ľudia, ktorí to potrebujú kvôli tomu, aby ich pustili do práce, aby vedeli prekročiť hranicu každý deň a podobne. Takže toto o niečom hovorí, ale ja by som túto štatistiku nejak nevidel ako smerodajnú k tomu, že ako veľmi sa tá infekcia v tej populácii šíri v momentálnych podmienkach na Slovensku. Spomínali ste teraz rozličné tie protiepidemické opatrenia naozaj viac ako, alebo teda prakticky rok tu máme epidémiu. Boli viaceré lockdowny, zavreli sa hranice, znížila sa mobilita obyvateľstva. Niektorí ľudia naznačili, že sa im samozrejme nie všetky tie opatrenia aj páčia, pozdávajú. Často sa aj situácia označuje ako chaotická, že tie opatrenia sa menia, čo je možno aj zase pochopiteľné, že keďže sa stretáme s niečím novým a nie tak známym. Keby ste vy opäť mali tú možnosť rozhodovať o týchto opatreniach, robili by ste niečo lepšie, alebo sa viac menej stotožňujete s tým doterajším priebehom, ako to manažovala vláda, respektíve hlavný hygienik, prípadne tá pandemická komisia, keďže počas toho roka viac či menej niektorá z týchto inštitúcií vystúpila, že raz sa zdalo, že teda má to pod palcom pán premiér, inokedy skôr hlavný hygienik a tak ďalej. Takže vy by ste ako reagovali, kebyže teda máte... Ja som to už povedal aj predtým, že si myslím, že ten štýl tej komunikácie, tých opatrení a celej tej stratégie vlády ja nebol úplne šťastný, pretože tam striedalo sa to, neexistuje tam od začiatku jedna autorita, ktorá by naozaj mala rešpekt populácie, mala rešpekt aj tej vedeckej komunity. Potom tá populácia má, alebo tá verejnosť má trochu problém aj príjmať potom tie opatrenia od určitého času, pretože ostávajú zmetení z celej situácie a z celej komunikácie. Je tam dlhodobo vidíme proste opozíciu určitej časti vedeckej komunity s vládou, protirečenie si medzi pandemickou komisiou, konzíliom a rozhodnutiami vlády. A toto nie je dobrá stratégia a to prispieva k tomu, že ľudia majú problém tie opatrenia prijať za svoje a dodržiavať ich tak, ako by mali byť dodržiavané. A to potom môže byť vyústiť k tomu, že budú mať problém akceptovať napríklad aj tú vakcináciu a podobne, čo by bolo veľké nešťastie. Ešte poďme naspäť k samotnému vírusu. Osobne som si myslel, že tento nový vírus, koronavírus SARS-CoV-2, sa týka najmä pľúc, alebo teda dýchacej sústavy, že ľudí po terapii
nejakým zhoršeným dýchaním, kašlom, možno tou zvýšenou teplotou. Práve z nedávnych časov a dôb poznám prípady, že ľudia pociťujú slabosť celého tela, bolesť svalov, klbov a dokonca mali črevné problémy. Našiel som aj na internete informáciu, že napríklad môže koronavírus napadnúť aj centrálnu nervovú sústavu. Bolo táto informácia pre mňa taká pomerne prekvapivá, ale to možno hovorí len o mojich nedostatočných znalostiach, povedzme biológie alebo virológie. Každopádne otázka na vás. Napadá tento vírus v podstate akýkoľvek orgán? Vlastne ten vírus putuje telom a hľadá si miesto, kde udrie? Ja nie som klinický infektológ, takže poviem to len takto, že tá škála tých možných symptómov a dopadov je veľmi široká. Sú určité symptómy, ktoré sú viac charakteristické, ako vysoké horúčky napríklad, alebo strata čuchu, strata chuti. A potom, keď samozrejme to dospeje k tomu, že nastane zápal plúc, tak potom tam nasledujú problémy s dýchaním, bohužiaľ, a tí ľudia potom väčšinou musia ísť na kyslík alebo na podporu dýchania. Čiže toto je gro, ale to neznamená, že ako každá iná víróza, tie symptómy tam môžu byť rôzne, od slabosti, únavy a takýchto všeobecných symptómov pri vírózach až po takéto špecifickejšie. Môžeme našim poslucháčom pripomenúť, že vy sám sa teda venujete výskumom epidémie a teda aj samozrejme epidémii COVID-19. V Lani ste informovali o jednom z vašich výskumných počinov, ktorý sa zameriava na tzv. Super šírenie vírusu. Len si teda pripomeňme, čo je super šírenie? Super šírenie je pojem, ktorý hovorí o tom, že to šírenie vírusu je určitým spôsobom nehomogénne v populácii a je skôr také nárazovité. To znamená, že niektoré vírusy majú alebo ochorenia sa majú tendenciu rozširovať v populácii rovnomerne. To znamená, že každá časť tej populácie je rovnako postihnutá a vidíme tam nejakú tú rovnomernosť toho rozloženia. Na rozdiel od toho ten COVID alebo SARS-CoV-2 do veľkej miery podľa dát, ktoré vidíme, sa šíri tak, že vytvára také lokálne ohniská, ktoré súvisia obyčajne s tým, že určitý človek má, dajme tomu, možno vyššiu tú dávku toho vírusu v sebe a dokáže to efektívnejšie šíriť vo svojom najbližšom kolektíve. A to sú potom tie super šíriteľské incidencie, ktoré vznikajú v rodine, vznikajú na pracoviskách, v uzavretých priestoroch, možno v baroch, tam, kde není vetrané, alebo v reštauráciách. Preto potom z tohoto potom plynú aj tie opatrenia, ktoré sa týkajú týchto zariadení. Takže toto je to super šírenie. Nedieje sa práve v súčasnosti toto super šírenie, že vírus teda si žije v rodinách, šíri sa tam v týchto menších kolektívoch, bez ohľadu na tie štátne opatrenia? Áno, je to tak. Čiže tam v podstate možno to plynie z časti aj toho, že je obmedzenie toho všeobecného pohybu, že sa to takto viac šíri, pretože tam ten priestor je, tam sa ľudia tak nechránia, ako náhle sa tam ten vírus donesie, tak veľká pravdepodobnosť, že sa rozšíri na viacerých členov tej domácnosti alebo tej komunity. Čiže áno, je to tak. Pán profesor, kedy sa tohto nového koronavírusu zbavíme? No, nemám kryštálovú guľu, ako sa hovorí, ale ťažko povedať. Závisí od toho viacerých faktorov. Môj nejaký, povieme, že je to odhad, ako toto nie je niečo, čo samozrejme musí byť realitou, je taký, že by sme v prípade toho, že sa nám podarí naozaj takým dobrým, uspokojivým tempom očkovať populáciu a keď začneme niekedy do leta počítať zaočkovaných ľudí v 100 000, tak predpokladám, že v lete by sme alebo začiatkom jary, možno koncom jary mali vidieť to, že tá situácia sa rapidne zlepší. Jednak v tých nemocnicách, jednak vo všeobecnosti. Leto dúfam, že by mohlo byť do veľkej miery pokojné, poviem. A potom to hlavné riziko, ale si myslím, že ten chlieb sa tak povediac bude lámať opäť, keď príde jeseň.
a začne väčšie grupovanie ľudí, začne sa škola, začne sa nabiehať naspäť z dovoleniek, začne sa zase počasie obracať na také, ktoré podporuje viac pobyt vo vnútri, ktorý je zase rizikovejší. A tuto zase môže nejakým spôsobom začať rásť. Ale opäť to závisí od toho, že do akej miery sa nám podarí zvládnuť tú vakcináciu a ako tá vakcína bude účinná. Čiže ak sa toto podarí, tak aj keď na jeseň by sa to ochorenie potom zrejme vrátilo, tak nepredpokladám, že by to malo byť až v takej miere, ako to je teraz. Samozrejme sú tam iné faktory. Ten vírus mutuje, a môže sa stať to, že tá vakcína prestane byť účinná, ale to sú z mojej strany úplne špekulácie. Ja hovorím o veciach, ktoré sa môžu stať, niektoré sa stanú a ktoré na toto môžu mať vplyv. Takže je to veľmi ťažké povedať, ale ja verím, že v priebehu možno dvoch mesiacov by sme mohli vidieť to, že tá situácia sa citeľne zlepší a potom sa snáď už nezhorší. Tak, ako je to teraz. Sice sme sa teda ešte nezbavili tejto jednej epidémie COVID-19, ale kedy príde ďalšia, pretože objavujú sa názory, že takéto epidémie sa môžu vracať, alebo dokonca sa odborníci varujú napríklad pred pandémiou chrípky. Aký je váš názor? Môžu kedykoľvek. Chrípka sa dlhodobo skloňovala ako veľké riziko. Aj sme tu mali také kmene, ktoré mali potenciál sa stať problémom v zmysle pandémie alebo minimálne veľmi širokých epidémií. Takže tento problém tu je. Plynie to z prepojenosti sveta, v ktorom žijeme, že ten vírus v podstate v priebehu niekoľkých dní môže byť v podstate kdekoľvek na svete. A keď sa to nejakým spôsobom nezachytí, tak z toho môže byť problém. A ten problém môže byť aj podstatne väčší, ako vidíme teraz, pretože niektoré vírusy môžu mať dopady v zmysle teda mortality alebo fatality alebo tých proporcie tých ťažkých prípadov podstatne väčšie, ako má terajší koronavírus. Takže ten problém tu je a to je práve to, že by sa mali zrevidovať určité možno aj pravidlá, ktoré sú v zmysle globálneho zdravia alebo medzinárodného zdravia. Možno by sa mohli modernizovať hlásenia alebo povinnosti určitých krajín a tak ďalej, tak aby to bolo viac také flexibilné, aby to vlastne sa dokázalo možno viac včas zachytiť. Zdá sa mi, že práve počas tejto pandémie sme si ako keby v takom šoku uvedomili, že že vírusy tu existujú a môžu nás takto ohroziť. Našiel som informáciu, že podľa National Geographic, že na svete je 10 na 31 vírusov. Je to nejakých 10 noniliónov, čo je ako nepredstaviteľné číslo. A teda dokonca, že samozrejme, že tých vírusov je vlastne viac ako hviezd vo vesmíre. Dokonca 100 miliónkrát viac. Aj počas tej pandémie zaznievali názory, že teda s vírusmi sa musíme naučiť žiť. Ono, tá pravda je, že tie vírusy tu boli, sú aj budú. Ale tá otázka je, ako teda žiť s tými vírusmi, ako možno si z nich urobiť našich priateľov. No, my s nimi žijeme, odkedy sme sa narodili, vy a všetci ostatní. Väčšina z nás, a teda väčšina z nich nám nespôsobili nejaké významné problémy a niektoré vidíte, že urobia veľký problém. To je tak, že naučiť sa žiť, táto planéta sa hovorí, že nie je planétou ľudí a cicavcov, ale mikrobov a to tak naozaj je. Oni ako v tom absolútnom čísle majú veľmi veľkú prevahu. Tie čísla, však to sú samozrejme, ako hovoríte, pravda, to ešte sa nepočítajú baktérie a rôzne ďalšie mikroorganizmy. Takže tak, no. Takže len to prijať ako holý fakt, že vírusy sú tu s nami od mala. No, možno ja som čítal zaujímavú vec o tom, že
to, ako tie vírusy vzniknú, tie, ktoré sú také schopné prežitia takéhoto šírenia drastického, závisí od rôznych faktorov, že napríklad v prípade tých netopierov hrá úlohu to, že oni majú tendenciu sa zgrupovať, to znamená žiť v tých komunitách. A druhá vec je to, že v nich prežijú len naozaj vírusy, ktoré sú životaschopné, pretože keď oni letia, tak sa im fyziologicky zvýši teplota na úroveň takých horúčkových teplot a vírusy, ktoré toto dokážu prežiť, tak potom majú schopnosť prežitia a šírenia sa aj napriek tomu, že potom, keď niekoho infikujú, tak samozrejme tam nastane horúčka ako prvá obranná reakcia a podobne. To sú takéto zaujímavosti, možno akú veľkú to hrá skutočne úlohu v tomto, ale je tam veľa faktorov a možno, že tam existuje nejaký ten prirodzený výber, že naozaj len tie najsilnejšie vírusy potom sa dostanú do tej fázy, že sa dokážu takto šíriť. Ale nechcem tu o tomto veľa rozprávať, nie som ani biológ, ani virológ, takže aby som nerozprával veci, ktorým nerozumiem. Naznačili sme už, že v Lani ste sa začali venovať superšíreniu koronavírusu. Máte nejaké plány na ďalšie výskumy týkajúce sa epidémie a možno niečo také, čomu sa budete venovať v tomto novom roku? Môžete teda prezradiť? Náš inštitút, ten Inštitút pre globálne zdravie a epidemiológiu, získal koncom minulého roka 2 projekty vedecké, teda sme v konzorciu 2 projektov, ktoré riešia problematiku covidu a jeden je ten, ktorý ste spomínali, ktorý riešime v spolupráci s Univerzitou Komenského, kde budeme analyzovať mieru týchto sekundárnych infekcií v rodinách. A druhý projekt je taký celoeurópsky, alebo by som povedal aj celosvetový. Tam je konzorcium 30 krajín, kde sa budú analyzovať dáta pacientov z nemocníc a bude sa hľadať možno to, že čo bolo alebo čo je efektívne v ich liečbe, tak aby sa mohli potom odporučiť nejaké možno ďalšie smernice, ako postupovať. Čiže toto sú 2 projekty, ktoré riešime v zmysle covidu. A samozrejme máme iné aktivity. Primárnou našou aktivitou nie sú infekčné ochorenia, infekčná epidemiológia, ale vzhľadom na situáciu samozrejme tie projekty sa teraz prioritne týkajú aj týchto záležitostí. Vy sám teda okrem spomínaného Inštitútu pre globálne zdravie a epidemiológiu pôsobíte na katedre verejného zdravotníctva na Fakulte zdravotníctva Trnavskej univerzity. Tam vlastne na tom verejnom zdravotníctve sa dá študovať aj epidemiológie, že vlastne súčasťou toho študijného programu. Prečo si vybrať samozrejme teraz prichádzame do doby, kedy sa podávajú prihlášky na vysoké školy, prečo si vybrať verejné zdravotníctvo na Trnavskej univerzite? Verejné zdravotníctvo je odbor, ktorého nosnou časťou je epidemiológia. Čiže epidemiológia je jedným z pilierov verejného zdravotníctva ako odboru a možno ako vedy teda. Na Trnavskej univerzite tento odbor na Slovensku začínal. To znamená, my sme boli prvou školou verejného zdravotníctva od roku 1994. Ja som absolventom verejného zdravotníctva na našej fakulte, som nastúpil v roku 1998, som pokračoval ako doktorand a teraz pracujem na katedre verejného zdravotníctva. A ten odbor je krásny v tomto verejné zdravotníctvo, že on je hrozne široký. A tí študenti vlastne počas tých 5 rokov získajú veľmi veľa rôznych poznatkov. Od klinickej medicíny, máme klinické odbory, cez epidemiológiu, ktorá do veľkej miery zahŕňa štatistické analýzy, ale aj naučenie spôsobu rozmýšľania, takého kritického rozlišovania jednoducho faktov od možno domnienok alebo špekulácií. A potom v konečnom dôsledku po tých 5 rokoch ten človek, ktorý absolvuje toto štúdium a dá si na tom záležať, tak je šanca, že
že vyjde taký človek, ktorý podstatne lepšie rozumie svetu okolo seba a vie odlíšiť jednoducho informácie, ktorých sa má držať, od tých, ktoré treba odfiltrovať a ignorovať. A toto si myslím, že je pre túto spoločnosť dôležitejšie než čokoľvek iného, lebo vidíme, že do popredia sa dostávajú skupiny, ktoré šíria polopravdy, dezinformácie, nepodložené fakty, namaľované veľmi populárnym spôsobom a chytľavým spôsobom, ktoré si potom nájdu fanúšikov práve medzi ľuďmi, ktorí nevedia veľmi kriticky odlišovať fakty od domnienok a špekulácií. Toto si myslím, že pomôže celej spoločnosti a v konečnom dôsledku rozvoju epidemiológie, verejného zdravia. Lebo vidíme, že to má obrovský význam, aby sme mali základňu šikovných a schopných ľudí v tejto oblasti života na Slovensku, lebo takéto veci, ako vidíme teraz okolo seba, sa môžu opakovať a pravdepodobne sa budú opakovať. A je potreba ľudí, ktorí dokážu analyzovať, poradiť, prijať opatrenia a manažovať veci tak, aby nemali nejaké významnejšie nežiaduce dopady. Biológovia Peter Medalár a s manželkou Žán napísali ešte v roku 1977, že vírus je vlastne len zlá správa zabalená v bielkovine. No a dostávame sa na záver nášho rozhovoru a každý tak trošku túži po nejakom tom happy ende, po nejakom možno šťastnom konci. Máte možno, už ste naznačili, že nejaké prvé dobré správy možno prídu už na jar tohto roka, že už možno za 2 mesiace môžeme vidieť nejaký výsledok aj týchto opatrení, ale teda vieme ešte dať možno aj ľuďom trošku takú nádej, že to raz dobre skončí, že možno taká vaša správa na záver tohto rozhovoru by bola aká. Možno, ak sa dá, nech je aspoň trošku pozitívna a optimistická. Jedinou cestou z tejto krízy je plošná vakcinácia. Dobrá správa je to, že o niekoľko mesiacov bude na výber možno z 3, 4, 5 vakcín. Takže ja naozaj len chcem povzbudiť ľudí k tomu, aby si toto zobrali za svoje, pretože každý jeden vakcinovaný človek alebo zaočkovaný človek sa bude počítať smerom k tomu, aby sme dosiahli tú kolektívnu imunitu, bez ktorej sa jednoducho do normálneho života nebudeme vedieť vrátiť. A myslím si, že to je vôľa každého, lebo všetci vrátane mňa máme plné zuby situácie, ktorú vidíme okolo seba, všetkých tých obmedzení, nemožnosti cestovať, nemožnosti sa stretávať, jednoducho robiť to, čo nás baví. Takže máme všetci pred sebou to, že toto je náš cieľ, tam sa môžeme dostať a v zásade jedinou cestou, ktorá momentálne je taká, že je uskutočniteľná a je uskutočniteľná, pretože máme k dispozícii už teraz bezpečné vakcíny, ktoré nám k tomu vedia pomôcť, tak toto si treba prijať za svoje a naozaj sa toho nebáť, veriť faktom, veriť rigoru toho klinického testovania a tých vysokých štandardov nárokov, ktoré na takéto testovanie sú a veriť tomu, že tie vakcíny sú bezpečné a že nám pomôžu. Takže toto by som povedal ako na záver, že naozaj tam to svetlo na konci toho tunela je, ale ako sa hovorí, že keď vidíte svetlo na konci tunela, znamená to, že ešte stále ste v ňom. Takže teraz naozaj nie je ešte čas, aby sme poľavili z našej disciplíny dodržiavania tých opatrení. A treba ešte chvíľku vydržať a ja som presvedčený, že keď priloží každý ruku k dielu, tak bude lepšie. Pán prorektor, veľmi pekne ďakujem za tento rozhovor.